12. prenos uzdravujúce svetlo. Ste uzdravujúca bytosť, pretože to je podstata vášho charakteru, ktorá vás nabáda k tomu, aby ste vytvárali svetlo a uzdravenie v tretej dimenzii. Pri pohľade zo svojho tela cez jeho 5 zmyslov začnete chápať, že dimenzia sa skladá z duality energií. Táto myšlienka sa umocní, keď začnete vnímať, že telo, z ktorého rozširujete svoje vedomie, je oddelené od toho, čo vníma. To vytvára pocit zmetku, ktorý vzdialuje vaše vedomie od jednoty. Vesmír tretej dimenzie má svoju formu vďaka dvom hlavným energiám. Vaši vedci označujú podobné energie ako protóny a elektróny a rozdiel medzi týmito dvoma energiami je spôsobený tzv. Polaritou. Tieto dve polarity sú v skutočnosti jedna energia, ktorá má v dôsledku svojho rotačného pohybu odlišné frekvencie. Človek sa pohybuje v niečom, čo sa dá najlepšie opísať ako pohyb v smere hodinových ručičiek, zatiaľ čo iný sa pohybuje proti smeru hodinových ručičiek. A práve to vytvára frekvenciu polarity alebo protikladov. Zem rotuje opačným pohybom ako Slnko a rovnaký princíp platí pre všetku hmotu vesmíru tretej dimenzie. Používanie výrazov pozitívny a negatívny na vyjadrenie polarity nie je vhodné. Energetickú polaritu Zeme som nazval energiou Kion a energiu Slnka energiou Ion. Základná hmota vesmíru a najmä Zem je tvorená energiou Kion, ktorá má vysoké magnetické polia. Slnko je zložené hlavne z energie Ion, ktorá má vysoké elektrické polia. Pozemské telo je zložené prevažne z energie Kion a jeho formu a zloženie drží pohromade eterické pole, ktoré ho obklopuje a je tvorené energiou Ion. Pozemské telo, ktoré je tvorené hlavne energiou Kion, využíva svoje magnetické polia na pochopenie a interpretáciu svojho prostredia. Tieto magnetické senzory sa nazývajú 5 zmyslov. Je nevyhnutné, aby sa informácie o tretej dimenzii prenášali do štvrtej dimenzie. A na tento účel sa používa prepojenie medzi zmyslami a čakrovými vírmi éterického alebo elektrického tela. Keď energia Ion prechádza zo Slnka na Zem, nesie so sebou na Zem vedomie z vyšších dimenzií a umožňuje vám presúvať vaše vedomie cez pozemské telo a pomocou jeho senzorov porozumieť a zažiť toto prostredie. Nestabilita v týchto energiách nastáva, keď dôjde k rezonancii medzi Zemou a éterickými telami. Tok informácií sa naruší a nastane nerovnováha energií. To sa nazýva choroba alebo disharmónia. Majte na pamäti, že Zem je tiež živý organizmus zložený hlavne z frekvencií Kion a že ak dôjde k narušeniu jej rezonancie s frekvenciami Ion zo Slnka, bude tiež trpieť nerovnováhou a disharmóniou. A toto sa udialo v dôsledku účasti ľudstva v ilúzii. Začiatok všetkých chorôb a disharmónie nastal, keď astrálni páni natiahli svoju iluzórnu pavučinu cez vedomie všetkých ek, manifestujúcich svoje svetlo v dimenzii Zeme. Nesmiete si myslieť, že táto astrálna ilúzia je niečo nové a že predtým izolované rasy, ako napríklad austrálsky domorodci a severoamerickí indiáni, či rasy na juhoamerickom a africkom kontinente, boli bez síl ilúzie. Tieto rasy nikdy neboli také izolované, ako ste sa mohli dozvedieť z klasických kníh o histórii. Dejiny sú politicky motivované a menia sa podľa ľubovôle, aby vyhovovali potrebám vládnúcej triedy. Po dvoch generáciách sa nová história stane faktom v povedomí vtedajšieho obyvateľstva. Pravdivá história spočíva v pamäťových vzoroch buniek Zeme a jej telách,
ako aj v pamäťových bankách radiačného pásu. Ilúzia existovala dávno pred Atlantídou a existovala vo vedomí všetkých národov od doby, keď sa vaše ego prvýkrát projektovalo do tejto dimenzie. V tejto pozemskej skúsenosti sa v súčasnosti pohybuje veľa eg, ktoré začínajú pociťovať stres, keď prechádzajú do ilúzie a z ilúzie. Ich vzostup k jednému svetlu sa završí uzdravením. Musíte teda pripustiť uzdravenie, pretože ono tvorí neoddeliteľnú súčasť víru. Uzdravenie začína u jednotlivca. Chcel by som, aby ste v krátkosti pouvažovali nad tým, čo pre vás znamená slovo humanitárny. Znamená to poskytnutie nezištnej pomoci jednotlivcovi alebo viacerým ľuďom, ktorí trpia a sú vystavení krutosti v určitej krajine alebo na určitom mieste? Nie je pravda, že humanitárny pracovník nežiada odmenu za svoju prácu? Jedinou odmenou je láska tých, ktorým pomohli. Mnoho tzv. Humanitárnych pracovníkov dostane vyznamenanie od tých, ktorí sedia v kancelárii. Dostanú cenu a stanú sa slávnymi v očiach sveta. A to pre niektorých končí výletom ega. Sláva často preváži účel, ktorý je základom humanitárneho činu, a táto nová celebrita sa stáva užitočným nástrojom na podporu skrytých programov astrálnych entít v ich úsilí o bohatstvo a moc. Asi pred 2000 rokmi prechádzal étermi tretej dimenzie Kristov duch. Neustále sa opakovalo posolstvo, že každý by sa mal naučiť milovať druhého tak, ako to robil Kristus. To je hlavný účel všetkej humanitárnej práce. Teraz sa v tichosti posaďte a zamyslite sa, ako Kristus miloval ľudstvo. V žiadnom prípade to nezrkadlí verziu astrálnych bytostí. Kristovo svetlo prechádzalo cez ego, zvané Ježiš, a Ježiš zrkadlil Krista v tretej dimenzii. Astrálna verzia hovorí, že Ježiš zomrel na kríži, aby odčinil hriechy ľudstva. Niet pochyb o tom, že astrálne bytosti sa postavili proti Kristovmu svetlu, pretože by odvrátilo všetky ľudské egá od ich ilúzie. Jediný spôsob, ako mohli pôsobiť proti toku svetla, bolo vytvorenie narušených konceptov okolo udalosti, zavedením zmien v ich prospech a oklamaním vedomia eg prostredníctvom týchto zmien. Prostredníctvom svojich entít vytvorili cirkev, ktorej úlohou bolo riadiť všetky aspekty Kristovho učenia. Cirkev entít sa stala autoritou a jediným spôsobom, ako mohol jednotlivec prijať posolstvo. Človek mohol byť zachránený do svetla, iba ak dodržiaval jej doktríny. Entity pozmenili veľa spisov prvých nasledovníkov a zaistili, aby sa obsah štyroch spisov obsahovo nelíšil. Bolo dôležité, aby sa človek Ježiš považoval za Krista a mohol byť povýšený na Boha. Teraz, keď vytvorili Boha, mohli z veriacich čerpať množstvo energie pre astrálnych pánov. K tomu všetkému pridali Armagedon, ktorý používali na udržanie populácie cirkvi v neustálom strachu z hrozného konca celého ľudstva. Keď videli, koľko kontroly mohli dosiahnuť nad toľkými miliónmi duší, použili rovnaký vzorec pre všetky ostatné náboženstvá na svete, pretože všetky viery na Zemi sa topia v strachu z toho, čo by im mohli urobiť ich bohovia, keby zišli z cesty. Neskôr presunuli rovnaké princípy do vytvorenia kontroly nad križiackými výpravami prostredníctvom formovania mystických organizácií, aby dohliadali na vojny a pokračovali v nich v mene slobody a aby si ďalej udržiavali myseľ a vedomie ľudstva. Dokonca využili tieto tajné organizácie na vytváranie vojen a revolúcií, na udržanie kontroly nad vládnymi štruktúrami národov. Týmto cirkvám astrálnych bytostí nejde o pomoc jednotlivcom pri dosahovaní osobnej moci a slobody,
pretože to by im iba vzalo ich moc. A vedia, že by boli bezmocní a nedokázali by zabrániť hromadnej zmene vedomia. K takejto hromadnej zmene však dôjde bez ohľadu na ich plány a úskoky, pretože nemôžu uväzniť svetlo všetkých jednotlivcov. Ako Kristus miloval ľudstvo? Bezpodmienečne. Nezomrel pre vaše hriechy, ako vám často hovorili. Keby to tak bolo, potom by tu teraz, o 2000 rokov neskôr, neboli žiadni hriešníci. Entity zodpovedné za vytvorenie cirkvi považovali za výhodné, aby ich nasledovníci verili, že im boli odpustené hriechy, pretože vedeli, že títo veriaci šťastne zaspia v ilúzii a hlavne pod ich kontrolou. Tieto prenosy posúvajú vaše vedomie do víru, kde dochádza k uzdravovaniu vášho ega, pretože všetko uzdravenie vychádza zo stredu svetla. Svetlo je láska a láska je uzdravenie. Kristova láska vytvorila vlny uzdravenia, ktoré prešli a stále prechádzajú zemou. Kristova láska je uzdravujúca a vy musíte uzdraviť seba aj zem tým, že budete vyžarovať Kristovu lásku. Pri vysvetlení pohybu uzdravujúcich síl vám opíšem osobnú situáciu, ktorú ste už mohli zažiť. Keď je niekto, koho milujete, chorý a trpí, či už je to iný človek alebo zviera, vaša láska sa presunie k nemu, cítite súcit, vaša myseľ sa trápi a začnete pociťovať strach. Cítite sa bezmocný a neschopný, keď vidíte, ako z tohto človeka uniká životná sila. Všetky veľké autority a ich lekárske vedy boli na nič. V podstate sa zdá, že tento stav iba zhoršili. Cítite vnútorné nutkanie dotknúť sa a rozšíriť svoju lásku. Vo svojom vnútri kričíte o pomoc. Modlíte sa. Hľadáte radu u liečiteľov, vlastne u kohokoľvek. Nič sa však nemení. Čoho sa bojíte? Nebojíte sa bolesti a utrpenia milovaného človeka? Bojíte sa osobnej straty, straty spoločníka a toho, že zostanete na svete sami? Premýšľate, ako sa cíti milovaná osoba? Hovoríte s ňou a pýtate sa len, ako sa cíti. V skutočnosti chcete vedieť, či má bolesti a či sa cíti lepšie ako predchádzajúci deň. Je však dôležité, aby ten, kto trpí, skutočne nazrel do svojich pocitov o svojej chorobe. Musí dospieť k uvedomeniu si svojho pocitu zo súčasného stavu vedomia vo svojom utrpení. Musí sa pokúsiť zistiť vo svojom vnútri, prečo je chorý. Pretože to vie. Keď vyjadrí svoje skutočné pocity, buď sa uzdraví, alebo zomrie v pokoji. A pocity tejto osoby z choroby budú úplne odlišné od vašich. Chcete pomôcť, pretože láska vo vašom vnútri nemá iný smer. Láska uzdravuje všetkých, ale prečo vaša láska neuzdravila človeka, ktorého milujete? Ako Kristov duch uzdravil človeka? V čistote bytia Kristovho ducha sa príčina choroby zrkadlila späť k trpiacemu a on chcel byť uzdravený zo svojich prehreškov. Nebolo im povedané, choďte a viac nehrešte? Znamená to, že ak majú naďalej zostať celiství, nemali by nasledovať svoju predchádzajúcu životnú cestu. Počas období chorôb a utrpenia budete príčinu svojho utrpenia zrkadliť iba vtedy, ak sa priblížite k svojmu vlastnému svetlu. Aby mohlo dôjsť k uzdraveniu, vaše ego musí pocítiť vaše postoje a vašu karmu choroby vo svojom vedomí. Uzdravenie je odraz a zrkadlenie toho, čím skutočne ste. Existuje malý rozdiel medzi starým opotrebovaným telom, takým, ktorému vypršal dátum spotreby, a telom, ktoré je ovládané mučeným egom, ktoré odmieta vpustiť do svojho tela svetlo. Prvé telo je v podstate mŕtve a druhé by tiež mohlo byť. Pochopenie toho, čím a kým ste,
a prečo ste, je prameňom všetkého uzdravenia. Pretože kým nezačnete chápať, čím ste a prečo sa správate určitým spôsobom, budete naďalej trpieť chorobou ilúzie tretej dimenzie. Obavy, ktoré prežívate, keď ste svedkami utrpenia druhých, sú často iba odrazom strachu vo vás samých. A podvedome sa pýtate, kedy príde rad na vás. Nemôžete uzdraviť druhého, kým sa nestanete celistvými. Vašou hlavnou obavou nie je uzdravenie tela, skôr vás zaujíma stav vášho vlastného ega, pretože zatiaľ, čo vy pokračujete v prejavovaní postojového správania a premýšľate o ostatných negatívne, obmedzujete svoje vlastné uzdravenie. Začnite milovaním samých seba, nie falošného ega, ale nádherného svetla, ktorým v skutočnosti ste. Možno je pre vás ťažké milovať svetlo, ktorým ste, pretože ešte presne neviete, ako ho rozpoznať. No je tam, a keď začnete posúvať svoje vedomie smerom k tomu, čo je vo vašom vnútri a preč od ega a ilúzie, začnete v sebe pociťovať prúd lásky. Neustále myslite na svoje bytie. Cíťte smerom dovnútra. Cíťte smerom von, okolo seba alebo nad sebou. Ale snažte sa pocítiť svoje svetlo. Požiadajte ho, aby sa vám zjavilo. Vaša vnútorná podstata na vás čaká už teraz. Predstavte si, že vás zaťažujú nadmerné vrstvy odevu, ktoré sú ťažké a teplé. Tieto vrstvy predstavujú všetku karmu, ktorú ste si nazbierali počas mnohých životných skúseností na Zemi. Neustále vyžadujú, aby si ich vaše ego všímalo. Nikdy neuspokojili svoju túžbu po sláve a veľkosti a požadujú naplnenie. Sú to zúfalé túžby vášho ega staré mnoho tisíc rokov. Neustále túžiace po sláve a moci, ktorú ponúka ilúzia. Nájdite si čas a všimnite si, ako ovplyvňujú vašu reakciu, keď sa ocitnete v náročnej situácii. Pracujte na ich zvliekaní a odľahčite svoju záťaž. Keď tak urobíte, otvoríte svoje oči voči ilúzii a začnete svoje vedomie posúvať v súlade so žiariacim prúdom svetla vo vašom vnútri. Počúvajte jeho hlas, čakajte na jeho meno, pretože to je vaše skutočné meno. A potom ho privolajte do svojho tela a tretej dimenzie, pretože sa stanete jedným svetlom. Váš počiatočný denný kontakt vám dodá stabilitu a vytrhne vás z celej ilúzie a zmierni stres, ktorý sa hromadil vo vašej mysli a tele. Nemôžete milovať ostatných, kým nezačnete milovať seba samého. A nebudete milovať seba samého, kým sa nestanete tým, kým skutočne ste. Keď urobíte jeden krok bližšie k svojmu vnútornému bytiu, ono sa posunie o dva kroky bližšie k vám. Vo svojom vedomí pocítite pohyb, pripomínajúci prvý pohyb plodu v matkinom lone. Nedovolte, aby sa vaše ego postavilo medzi vás, inak zase je pochybnosti. Pohybujte sa v dôvere k prílivu svetla. Postupne umožníte prúd uzdravenia, musíte ho len nechať diať sa. Nemôžete sa rozhodnúť, že by malo nastať uzdravenie. Keď cez vás bude prúdiť skutočné uzdravenie bez toho, aby ste sa ho pokúšali ovládať alebo usmerňovať, uzdravíte milovaného človeka. Vaše ego sa domnieva, že má moc priamo liečiť, kedykoľvek a kdekoľvek chce. Teraz ste však prekročili požiadavky ega, pretože ono musí teraz rezonovať v harmonii so svetelnou podstatou, ktorou ste vy. Jedno svetlo sa pohybuje cez vedomie na Zemi a mnohých vťahuje do víru svetla a uzdravenia. Som si vedomý veľkej zatvrdnutosti vo vedomí ľudstva, no preniknutie vedomia svetla do hmoty ľudí
závisí od toho, ako rýchlo sa presunú do víru. Ak tak chcete urobiť, musíte tieto prenosy pustiť do svojho vedomia a prežívať ich každý deň. Čím viac ľudí otvorí svoje svetlo do dimenzie, tým väčšia sila lásky bude prúdiť k druhým. Svetlo neustále prúdilo na zem, odkedy vaše vedomie preniklo do tejto dimenzie. Stratilo však smer. Časť bola prostredníctvom ilúzie nasmerovaná k astrálnym pánom. To vám bolo slobodne poskytnuté vo vašich vierovyznaniach. Ostatné svetlo je bezcielne rozptýlené naprieč éterom. Len čo sa stanete jedným svetlom, začnete vnímať svetlo všade na zemi. Keď sa zosúladíte so svojím svetelným telom, neustále budete tým svetelným telom v tretej dimenzii prostredníctvom pozemského tela a prostredníctvom síly svojej bytosti budete rezonovať so všetkým ostatným svetlom rozptýleným po celej planéte. Tým získa smer a uzdravenie pre Zem a Zem začne svoj vstup do štvrtej dimenzie. Vy, rovnako ako ja, existujete vo všetkých dimenziách. Harmonizujem svetlo na Zemi a všetci ostatní, ktorí sa otvoria prostredníctvom týchto prenosov, rozšíria vír a vedome oslobodia Zem. Pridáte sa ku mne? Môžete. Všetko, čo musíte urobiť, je chcieť, hľadať svoje ja a byť jedno vo všetkom. Volať po svetle.